Aj vás zaujíma, aké poplatky vás čakajú pri riešení hypotéky? Prvým poplatkom je poplatok za poskytnutie, teda spracovanie hypotéky, ktorý v niektorých bankách nie je. V iných je medzi 100 až 300 eur, dokonca v jednom prípade siaha až do výšky 1% z výšky hypotéky do maximálnej sumy 1000 eur. Tento poplatok sa platí buď jednorázovo alebo počas celej doby splatnosti, čím sa navyšujú náklady na samotnú hypotéku. Ďalším poplatkom je poplatok za spracovanie znaleckého posudku, ktorý sa pohybuje na úrovni od 150 eur za byt až do 350 eur za dom. Tiež treba myslieť na poplatky spojené s katastrom, kde za vklad záložného práva tiež vklad vlastníckeho práva zaplatíte po do 200 eur. S hypotékou je tiež spojené poistenie nehnuteľnosti, ktorého cena je individuálna, v priemere niekde na úrovni 1 euro ročne za 1 m2 plochy nehnuteľnosti. A nesmieme tiež zabúdať na poplatok za vedenie účtu v banke, kde si hypotéku beriete, lebo nie každý spĺňa podmienky bezplatného vedenia účtu. Taktiež niektoré banky zvýhodňujú svoje úrokové sadzby na hypotékach rôznymi nezmyselnými poisteniami, na to dávať obzvlášť veľký pozor. Ak hypotéku refinancujete v inej banke počas obdobia fixácie, poplatok za predčasné splatenie 1% z dlžnej sumy stále platí. Odporúčame sa pri riešení hypotéky pozerať nielen na úrokovú sadzbu, ktorá býva často zradná, ale aj na iné súvisiace náklady spojené s hypotekárnym úverom. Ďakujeme za sledovanie a nezabúdajte, peniaze sú čas.